Partneri relácie Molpír, TomTom, Almoral, TPD internetový obchod. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Autosalón vám prináša nová Škoda Fabia. Vítajte v autosalóne. Dnes oštartujeme trochu väčším kalibrom, dodávkovým Renaultom. Nebude však chýbať ani štýlové mini. A keďže je začiatok januára, pozrieme sa na výstavu elektroniky v Las Vegas. Renault je európsky líder na trhu s užitkovými automobilmi. A tretia generácia Trafika, ktorá prišla na naše cesty koncom minulého roka, by mala jeho pozíciu ešte posilniť. Novinka prišla skutočne s novou tvárou. Výrazná predná maska, logo na černom podklade a veľké predné reflektory. Aktuálna tretia generácia Trafiku stavia na popularite predchádzajúcich dvoch edícií. Z tých sa od začiatku výroby v roku 1980 predalo viac než 1 milión 600 tisíc exemplárov. Ako je pri tomto druhu automobilov zvykom, kombinačné možnosti pri voľbe najvhodnejšej varianty sú veľmi bohaté. Veď nakonfigurovať sa dá až 270 verzií. Rozličné môžu byť rozmery, druh kabíny, na výber je niekoľko vznetových motorov. Už v základe je však zrejmé, že Trafik narástol do dĺžky a tých 20 cm navyše môže byť užitočný. S rezervným kolesom sa dá celkom ľahko manipulovať. To boli vonkajšie pohľady, ale poďme dnu do kabíny. Tu je tých zmien najviac a všetky v prospech vodiča. Za volantom dodávkových automobilov strávia vodiči každý deň dlhé hodiny. Je preto úplne pochopiteľné, že výrobcovia sa im ich snažia spríjemniť. A preto je táto kabína ako v osobnom automobile. K ergonómii ovládacích prvkov v tomto prostredí nemožno mať jedinú výhradu. Všetko je tak, aby to mal vodič po ruke. Plasty v interiéri sú tvrdé, čo však zaručuje ich požadovanú odolnosť. V najvyššej výbave je ústredným prístrojom v strede palubnej dosky známy AirLink, ale aj v tejto nižšej verzii má vodič na palube pohodu. Pod sedadlom spolujazdca je v kabíne užitočný odkladací priestor. Ponovom je v kabíne až 14 rozličných priečinkov s celkovým objemom 90 litrov. Užitočný je aj držiak na telefón. Pre vodiča dodávky je kabína aj pojazdnou kanceláriou, takže si ju tu môže ľahko vybudovať. Stačí najprv sklopiť opradlo stredného sedadla. A ešte jeden priečinok. Veľké zrkadlo na slnečnej clone nehovorí závozníkovi, aký je krásny, ale pomáha vodičovi sledovať mŕtvy uhol na pravej strane. Nazrime aj do nákladového priestoru. Tu ťažko prísť s prevratnou novinkou. Dôležité sú úžitkové vlastnosti. Zadné dvere sú dvojkrídlové. Do odkladacieho priestoru pod sedadlom sa dá dostať aj po odklopení veka na zadnej stene kabíny. Ak chcete nacúvať tesne k nakladacej rampe, otvoríte zadné dvere do korán. Veľká dodávka a iba malá 1.6 pod kapotou? Áno, bez problémov. Lebo táto pohonná jednotka je majstrovským dielom motorárov Renaultu. V takejto konfigurácii sa Trafik predstavuje ako dôstojný nástupca modelu, reprezentujúceho značku v 50 krajinách na všetkých svetadieloch.
Na veľtrh spotrebnej elektroniky, ktorý býva v americkom Las Vegas vždy v 1. januárový týždeň sa hlási čoraz viac automobiliek. Nečudo, elektronika v dopravných prostriedkoch zažíva silnú konjunktúru. Automobilka Volvo tu prezentovala, že ani najzraniteľnejší účastníci cestnej premávky jej nie sú ľahostajní. Napokon viac než 50% smrteľných nehôd cyklistov býva po kolízii s autom. A tak prišiel na svet nový model cyklistickej prilby. Ten vysiela cez telefón signál s informáciou o aktuálnom pohybe cyklistu. Zároveň tak komunikuje s bezpečnostným systémom automobilu. Keď sa stretnú v neprehľadnej križovatke alebo za zníženej viditeľnosti, bezpečnostný systém v aute signalizuje vodičovi polohu cyklistu. Komunikácia medzi cyklistom a vodičom, alebo lepšie povedané medzi cyklistickou prilbou a automobilom je obojsmerná. Aj cyklista dostane výstrahu, ak sa priblíži ku križovatke a neregistruje prichádzajúci automobil. Prilba je zatiaľ iba prototyp, ale určite sa po čase stane vyhľadávaným doplnkom pre cyklistov. Najsilnejšia verzia Volkswagenu Golf, teda typ R, sa v Las Vegas stala hostiteľom nového multimediálneho systému s troma samostatnými displejmi. Jeden z nich nahrádza klasický prístrojový panel, ale pozoruhodný je najmä ten najväčší umiestnený v stredovej konzole. Má uhlopriečku 12,8 palca a veľmi vysoké rozlíšenie. Slúži najmä na navigáciu a zábavu. Jeho ovládaniu sa poteší najmä mladá generácia. Pre ňu je práca s tabletom samozrejmá. Veľký panel slúži zároveň aj ako displej navigácie s výbornou grafikou. Základné navigačné pokyny dostáva vodič aj na paneli pred volantom. Moderný tablet už reaguje aj na pokyny ruky, netreba sa ho dotýkať. Cez displej si vodič nastaví aj ostatné funkcie a parametre auta. A posunkom ruky si aj otvorí strechu. Keď si chce v interiéri vytvoriť ilúziu jazdy na pretekárskej dráhe, aj to sa dá na tablete navoliť. Vraví sa, že ľudia v Las Vegas nikdy nespia. Centrum je vždy plné návštevníkov chtivých zábavy. Tak im ju poskytol aj experimentálny Mercedes-Benz, konceptom nazvaným F015 Luxury in Motion. Las Vegas bolo na nohách a Mercedes zbieral body. Koncept s označením F sa v Mercedese objavil už pred 4 rokmi. Tento futuristický projekt má však novú číselnú príponu. Pohodlné letecké kreslá môžu byť otočené aj proti sebe, lebo tento dopravný prostriedok budúcnosti sa pohybuje po ceste autonómne, bez vodiča. A posádka si užíva luxus. Autopilot tohto konceptu sa orientuje pomocou laserových signálov a údaje čerpá z 3D navigačnej mapy. Automobil má však aj volant a pedál. Ak sa niekomu z posádky chce, môže ho šoférovať. F015 zároveň komunikuje s okolím. Svetelné rampy vpredu aj v zadnej časti informujú chodcov alebo vodičov ostatných automobilov o manévroch, ktoré budú nasledovať. Pripomíname, že koncept je plne funkčný, schopný jazdy v bežnej premávke, len trochu predbehol dobu. Na pohon poslúžili dva elektromotory, každý s maximum 100 kW. Tie sú napájané jednak z akumulátorov, to približne na prvých 200 km, potom dostávajú energiu z palivových článkov, ktorým dodáva energiu vodík. A táto sila poháňa vozidlo ďalších 900 km. Hovorí sa, že štatistika je vlastne súhrn suchých čísel. Ale keď poviem, že vlani zahynulo na slovenských cestách 258 ľudí, to je číslo, nad ktorým sa treba zamyslieť.
Tu je oficiálna štatistika za minulý rok. Celkový počet dopravných nehôd na Slovensku sa síce znížil o 300, ale v porovnaní s rokom 2013 zahynulo na našich cestách o 35 ľudí viac. Najviac smrteľných nehôd pribudlo v Nitrianskom kraji a v Bratislave. S odstupom za nimi je Žilinský kraj. Takže po niekoľkých rokoch s klesajúcim počtom obetí prišiel zostup. Hlavnou príčinou smrteľných dopravných nehôd bola neprimeraná rýchlosť, na druhom mieste porušenie povinností vodiča, čo je však v realite trebárs telefonovanie počas jazdy alebo dokonca písanie textových správ. Áno, jazdia po našich cestách aj takí ignoranti. Nesprávny spôsob jazdy, to sú napríklad večne sa náhliaci vodiči, ktorí robia pri predbiehaní nebezpečné myšičky. Takzvaný inštitút objektívnej zodpovednosti je novinkou, ktorá sa u nás pomaly udomácňuje. Za minulý rok takýmto spôsobom riešili policajti 7208 priestupkov. Z nich bolo časté najmä prekročenie maximálnej povolenej rýchlosti. Na ďalšom mieste je nerešpektovanie značky stop a jazda na červenú. Takže žiaľ, vysvedčenie za rok 2014 sme nedostali najlepšie. Spravme niečo preto, aby sme si ho tento rok vylepšili. Na prelome rokov uverejnila nezávislá organizácia Euro NCAP rebríček najbezpečnejších automobilov za rok 2014 v jednotlivých kategóriách vozidiel a v Škodovke mohli oslavovať. Najbezpečnejším malým automobilom sa po skúškach NCAP stala nová Fabia. Jediná získala 5 hviezdičiek. V tejto kategórii sa to nepodarilo ani jednému z jej 13 konkurentov. Fabia získala 5 hviezdičiek prvý raz a treba zdôrazniť, že vlani už Euro NCAP používala novú, oveľa prísnejšiu metodiku merania. Po 81% dostala za ochranu dospelých aj detí v kabíne. Pri bočných nárazoch sa ukázalo, že Fabia veľmi dobre ochráni hlavy a bedrá cestujúcich. Ochrana hrudníkov oboch dospelých pasažierov a holených kostí vodiča je podľa vyjadrenia organizácie adekvátna. Takže tých 81% je primeraný. Rozhodujúci náskok pred súpermi v triede získala Fabia pri posudzovaní elektronických asistenčných systémov. Tu získala až 69% z možných a vynieslo ju to na pomyselný piedestál. Veľmi dobre obstála Fabia aj pri posudzovaní ochrany chodcov. Kapota nie je pre nich nebezpečenstvom. Výčitky môžeme mať k ochrane pasažierov na zadných sedadlách pri náraze zozadu. Tu je riziko poranenia krčnej chrbtice. K testom sa dnes ešte vrátime. Sledujte Autosalón. Na minulú súťaž ste mali napísať, že Maybach je najluxusnejší Mercedes-Benz, takže A bolo správne. A ceny za správne odpovede získavajú Pavol Domian, Miroslav Taváč, Vladimír Navrátil, Ľudek Bauer, Slavomír Árendáč a Jozef Kupčo. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja. Ročné predplatné časopisu Offroad 4x4. Darčekový šek na nákup garážovej brány. DVD prehrávač so stropným monitorom. Ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport. A sadu autokozmetiky Almoral. Napíšte nám, či bol začiatkom januára Autosalón v Ženeve. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Pred pár dňami mal Rowan Atkinson alias Mr. Bean 60 rokov. Určite dostal veľa gratulácií a darčekov. Čo poviete, bolo medzi nimi aj nové miny? Love this place.
Pevne verím, že Mr. Bean by sa dobre zabával aj s týmto modelom. Je síce o čosi väčší, modernejší, ale stále je to britská klasika s nemeckou podporou. Na prvý pohľad sa zdá, že tretia generácia novodobého Mini sa od tej predchádzajúcej nelíši, ale zdanie klame. Tu stojí skutočne nový model a pri trochu pozornejšom skúmaní zistíte diferencie. Napríklad má viac zaoblenú prednú časť, celá karoséria je väčšia, dospelejšia. Pri bočnom pohľade stále registrujeme rovnú, akoby pontónovitú strechu. Kolesá takmer v rohoch karosérie sú tiež poznávacím znamením britského klasika. Naznačujú hravé jazdné vlastnosti. Elektronika sa stará o bezpečnú jazdu aj takýmto spôsobom. Z tohoto pohľadu sa zdá, že obľúbený tradičný model niekto nafúkol. Dostal iné rozmerové dimenzie. Na zadnej časti upútá najmä výraznejší svetelný park. Viete, čo považujem za revolučnú novinku v novom Mini? Možnosť nastupovať aj cez zadné dvere. To bolo doteraz len v Countrymane. Nuž, nastupuje sa sem pohodlnejšie než do trojdverovej verzie. Aj tu je vďaka väčšiemu rázvoru viac miesta, ale na dlhšie cesty tu obsedia len deti. Typický veľký kruhový prístroj v strede palubnej dosky je klasikou v modernom Mini, takže ho tu máme opäť. Ale pripomenúť treba výbornú grafiku navigácie a retro prepínače, tie je skutočne nový model a pri trochu pozornejšom skúmaní zistíte diferencie. Napríklad má viac zaoblenú prednú časť, celá karoséria je väčšia, dospelejšia. Pri bočnom pohľade stále registrujeme rovnú, akoby pontónovitú strechu. Kolesá takmer v rohoch karosérie sú tiež poznávacím znamením britského klasika. Naznačujú hravé jazdné vlastnosti. Elektronika sa stará o bezpečnú jazdu aj takýmto spôsobom. Z tohoto pohľadu sa zdá, že obľúbený tradičný model niekto nafúkol. Dostal iné rozmerové dimenzie. Na zadnej časti upútá najmä výraznejší svetelný park. Viete, čo považujem za revolučnú novinku v novom Mini? Možnosť nastupovať aj cez zadné dvere. To bolo doteraz len v Countrymane. Nuž, nastupuje sa sem pohodlnejšie než do trojdverovej verzie. Aj tu je vďaka väčšiemu rázvoru viac miesta, ale na dlhšie cesty tu obsedia len deti. Typický veľký kruhový prístroj v strede palubnej dosky je klasikou v modernom Mini, takže ho tu máme opäť. Ale pripomenúť treba výbornú grafiku navigácie a retro prepínače tiež potešia staromilcov. Prepnete si na stredovom tuneli režim jazdy na športový a potom tieto ručičky inak lietajú. Červené vodorovné čiarky sú vlastne ukazovateľom stavu paliva. Každé Mini je stavané tak, aby poskytovalo maximálnu radosť z jazdy a volant je tomu patrične prispôsobený. Nie len navigácia, ale aj grafika ostatných informácií je tu riešená tak, že sa vám nechce otrhnúť pohľad. Predné sedadlá sú tiež typicky športové, trochu tuhé, ale s dobrým držaním tela a výsuvnou podperou stehien. Lakťová opierka je malá, skôr symbolická. Ale poháre si odložíte v stredovom tuneli. Sedadlá sú tak nízko nad zemou, že máte pocit podobný jazde v motokáre. Mladým sa to veľmi páči. Päťdverové Mini je približne o 1000 eur drahšie než trojdverová verzia. Ale keď otvoríte zadné dvere, týchto 278 litrov vás asi presvedčí. Sem už sa zbalíte. Spodná priečka batožinového priestoru má dve fixné polohy. V transportnej núdzi pomôže sklápanie zadných operadiel. V súčasnej ére zmenšovania objemov a počtu valcov sa stretávame v Mini s 1,5 litrovým trojvalcom. Dve turbá dokážu z malého motora vyhnať 136 koní, čo celkom postačuje. V kombinácii so 6-stupňovým automatom je jazda dostatočne dynamická a prináša radosť s ohľadom na veľkosť diskov a kolies najmä na kvalitných cestách.
Hovorí sa, že štatistika je vlastne súhrn suchých čísel. Ale keď poviem, že vlani zahynulo na slovenských cestách 258 ľudí, to je číslo, nad ktorým sa treba zamyslieť. Tu je oficiálna štatistika za minulý rok. Celkový počet dopravných nehôd na Slovensku sa síce znížil o 300, ale v porovnaní s rokom 2013 zahynulo na našich cestách o 35 ľudí viac. Najviac smrteľných nehôd pribudlo v Nitrianskom kraji a v Bratislave. S odstupom za nimi je Žilinský kraj. Takže po niekoľkých rokoch s klesajúcim počtom obetí prišiel zostup. Hlavnou príčinou smrteľných dopravných nehôd bola neprimeraná rýchlosť, na druhom mieste porušenie povinností vodiča, čo je však v realite trebárs telefonovanie počas jazdy alebo dokonca písanie textových správ. Áno, jazdia po našich cestách aj takí ignoranti. Nesprávny spôsob jazdy, to sú napríklad večne sa náhliaci vodiči, ktorí robia pri predbiehaní nebezpečné myšičky. Takzvaný inštitút objektívnej zodpovednosti je novinkou, ktorá sa u nás pomaly udomácňuje. Za minulý rok takýmto spôsobom riešili policajti 7208 priestupkov. Z nich bolo časté najmä prekročenie maximálnej povolenej rýchlosti. Na ďalšom mieste je nerešpektovanie značky STOP a jazda na červenú. Takže žiaľ, vysvedčenie za rok 2014 sme nedostali najlepšie. Spravme niečo preto, aby sme si ho tento rok vylepšili. Sme v polovici januára a nie všetci máme ešte nové diaľničné nálepky. Je to chyba? Stále zostáva v platnosti to, že minuloročné diaľničné nálepky sú v platnosti do 31. januára, čiže v podstate máte ešte čas. Čo sa týka poplatkov pri diaľničných známkach, tie sa v okolitých krajinách nezmenili. Jedinou výnimkou je Rakúsko, kde sa cena diaľničnej známky zdvihla pri celoročnej známke o 1,70 €. Pri 10-dňovej je to 20 centov a pri dvojmesačnej je to 50 centov. V ostatných krajinách zostávajú ceny nezmenené. Možno ďalšou výnimkou je to, že v Maďarsku pribudli platené úseky v okolí Budapešti, ale ostatné zostáva rovnaké. Tu treba pripomenúť, že od nového roka sa platí aj za úsek diaľnice z Rajky do Mošon-Maďarováru. Tak pozor, keď pôjdete na kúpalisko. Mnohí naši vodiči jazdia aj do Nemecka. Ako je to tam s vjazdom do centra mesta? V Nemecku, keď sme hovorili o diaľničných známkach, našťastie zatiaľ ešte nie sú schválené, ale platia tam tzv. Ekologické nálepky alebo ekologické známky, ktoré musíte mať pri vjazde do zón, ktoré sú označené. Keď ekologickú známku nemáte, hrozí vám v Nemecku pokuta do výšky 80 €. Ekologickú známku si môžete kúpiť cez internetový portál, ktorý je všeobecne dostupný. Chcel by som vás upozorniť ešte na to, že ak náhodou vaša cesta povede do Dánska, tam takisto platia tieto ekologické známky, ale tam je tá pokuta podstatne vyššia, dosahuje výšku až 2500 €. V prípade, že ju nemáte. A ako sa určuje tá ekologická známka, tá plaketa? Aké sú medzi nimi rozdiely? Tie ekologické známky sa odvíjajú od toho, v akej emisnej skupine je vozidlo zaradené. Samozrejme, čím je vyššia a modernejšia, tak tým je menej požadovaná. Ale sú vozidlá, ktoré nespĺňajú súčasné emisné normy a tie ju musia mať povinné.